Vidíme sa opäť. Toto je už druhá správa z budúcnosti. Už vo vašich časoch ste vedeli, že energia je pre ľudstvo zásadná. Hľadali ste a skúmali rôzne zdroje. Tento vedec posunul recykláciu energie na novú úroveň. Jeho prototyp má v budúcnosti právom svoje miesto. Ďakujeme. Študuj vedu a techniku. Budúcnosť sa ti poďakuje. Future Generation.